Pozdravujem vás, priatelia. Chcem vám predstaviť vrecúško od firmy Energyflex. Je to vlastne masážny set, v ktorom sa nachádzajú tri masážne pomocky. Takýto valec na masáž chrbta. Guľa, z ňou sa masírujú spazmy medzi lopatkami a sedacie svaly. A to takýto rovný valec, ktorý je tiež dobrý na uvoľnenie napätia v chrbtici a masáž stehenných svalov. Tak ako sa používa masážny valec? Tento typ alebo druh valca používam aj ja najčastejšie. A najviac uvoľní chrbticu a rozmasíruje svaly v okolí chrbtice. Čiže ako ho použijem, je takýmto spôsobom, že si sadnem doma na zem. To už je jedno, či na karimatku, na koberec alebo na kdekoľvek na podlahu. Umestním si valec niekde do stredu chrbta. Nohy mám pokrčené, chytím si hlavu zo zadu a ľahnem si na ten valec. Uvoľnený a takýmito pohybmi si vlastne masírujem stuhnuté svaly medzi lopatkami. Dobre, čiže ruky spojím takto do takejto pozície, si potom uložím do tých rúk hlavu, kde tá hlava, krčná chrbtica je odľahčená, som uvoľnený a masírujem si svaly a uvoľňujem chrbticu, hrudnú chrbticu. Nemasírujem sa v oblasti drieku, kde je vlastne to aj dosť zložité. A keď cítim stuhnuté mäso, tak na ňom zastanem a takými malými pohybmi si to rozmasírovávam. To je celé. Masážna dvojguľa máme za sebou. Čiže teraz vám predstavím masážnu guľu, s ktorou si veľmi ľahko a jednoducho uvoľním svaly v okolí bedrových klbov. Ak má niekto vyražajúcu bolesť do nôh, trpnutie nôh, nedokrvovanie alebo dlho stojí v práci, tak odporúčam si premasírovať nejakou takouto guľou alebo teda konkrét z toho môjho setu. Ak si to zakúpite, objednáte, sadnem si na tú guľu. Pravú nohu mám uvoľnenú, pod ktorou v oblasti bedrového kĺbu je tá guľa. Som opretý na lakti. Táto noha ma len posúva, aby som si uvoľňoval oblasť v okolí bedrových kĺbov. Čiže stačí na to sadnúť. Mám to stuhnuté. A tam, kde to je stuhnuté, sa len uvoľním, sadnem na tú guľu a chvíľu na tom sedím, uvoľňujem si to. Dobre, není potrebné sa nejak tu kúľať na tom, aby ste nenarážali do bedrového klbu a neobližovali mu. Masáž v okolí bedrových klbov. Ďalším valcom alebo masážnou pomockou z môjho setu je takýto rovný valec. Je vhodný na masírovanie stehenných svalov a takisto chrbtice. Predvediem. Čiže valec si umiestnime na zem, ak máme problém so stehnými svalmi, bolia nás kolena, alebo máme nejaké problémy so svalmi stehnými, tak môžeme si to premasírovať aj týmto valcom. Hej. Čiže nejakým takýmto spôsobom. Je to zložitejšie, náročnejšie pre tých menej zdatných, to možno fungovať nebude z boku. Si môžeme takto uvoľniť a premasírovať svaly na stehnách. A takisto chrbát. Dá sa na tom rolovať, no hovorím, že ja preferujem
preferujem tento typ valca, pretože sa neopiera o stavcové výbežky, míňa ich a krásne masírujeme svaly v okolí chrbtice. Čiže tento skôr na nohy. Ešte som hlavou povedať, že s týmto valcom je veľmi dobré uvoľniť drekovú časť chrbta. V prípade, ak máte bolesť drekovej časti lumbálnej, problémy s platničkami tam, tak si ho stačí len vlastne položiť pod ten driek. Takými malými pohybmi uvoľňujeme napätie v tom chrbte. Alebo sa môžeme pridvihnúť trochu hore, ale v dolnej časti som uvoľnený a masírujem si tie svaly dole. Potom, čo sa týka ischiasu, položím si valec na isička 2-3 cm nižšie, vyrovnám tie nohy, buď na tom len ležím, alebo tiež malými pohybmi masírujem primárne hruškový sval, čiže piriformis, a to u ľudí, ktorí hovorí, majú problémy s ischiasom alebo im trpnú nohy. Ono, tento set má všestranné využitie. Dá sa s tým bar čo robiť. Ale ukázal som vám také základné nejaké cviky s týmito pomockami. Ale ak ma navštívite a máte nejaký konkrétny problém, tak vieme sa o tom porozprávať. Konkrétne ukážem, čo sa s tým všetko dá robiť, aby sa vlastne človek dokázal dať kvázi dokopy aj sám doma a nemusel často chodevať na nejaké masáže, kde sa ten masér teda venuje konkrétne nejakým problémom. Z časti, hovorím si, ten človek dokáže pomôcť aj sám. Mne to veľmi pomáha, používam to skoro každý deň. A tak. Pre začiatočníkov sa to možno bude zdať veľmi tvrdé a náročné, ale tak bohužiaľ. Je to z korku, je to vyrobené z korku, je to tvrdší materiál, není to pena alebo meký nejaký valec. Ak ste ľudia, ktorí nevydržia na takýchto tvrdých, tak odporúčam potom v nejakom športovom obchode kúpiť. Sú rôzne tvrdosti valcov masážnych. Mám tu ukážku nejaké. Je rôzna tvrdosť tých valcov, ale hovorím, že najlepšie je asi tento. Kvôli tomu, že tu je ten žľab a tie krčky, výbežky stavcov teda sa neopierajú o tieto valce. Tlačíte na nich a nebolí vás to. Masírujete svaly. Dobre, čiže toľko k tým setom. Toto je na ukážku, toto je môj setík, ktorý mám v predaji na mojom e-shope. Budem zdieľať link. Pekný deň.